Tak kedy letíš? O 8. O 8 ráno? Fíha. Ano. Mám ťa tam odviesť? Mohol by si. A kedy by sme mali vyraziť? O 6? Áno, pre istotu. Jasné, jasné. Nevieš, aké sú cesty a čo kontrola na letisku? Mám si zavolať taxík? Nie, ani nápad. Zavolám ti ho ja. Zlatko, budeš mi chýbať. Pár dní bez sexu ťa nezabije. Nejde tu iba o sex. Si moja priateľka a spoločníčka. Prečo si myslíš, že budem bez sexu? Čo prosím? Mačka nie je doma, myši masturbujú. Počúvaj, otvorme si fľašu vína. Poďme hore a myši zažijú niečo, na čo nezabudnú. No, áno, živé spomienky. To je lepšie než tvoje video v mojom iPhone. Ty si ma nahral na telefón? No, vieš, len kúsoček. Chcel som sa ťa spýtať, ale mala si prácu. Daj mi ho. No, ale... I hneď. Ďakujem. Charlie! Čo je? Veď nerozoznať, že si to ty. To sa ti ani nemôžem otočiť chrbtom? No, vlastne ti to video dokáže, že môžeš. Už viac nie. Ale... Nerob grimasy, radšej už zober to víno a poď hore. Dobre. A telefón nechaj tu. Ale... Takže? Ktoré sa hodí na túto príležitosť? Hryzanie zadku sa dá zapíjať, hocičí. Čo si sa dnes vracia do LA? Vyzdvihneš ju? Nie, zavolám taxík a dám si Viagru.